V najnovšej verzii Lexomatu na vás čaká univerzálny AI chat, ktorý je nielenže napojený na právnu databázu, ale taktiež dokáže automaticky detekovať a riešiť právny rešerš, analýzu dokumentov, vyhľadanie dokumentov, bežný AI chat, diskusia s pripnutými súbormi alebo generovanie dokumentov. Teraz sa poďme pozrieť na konkrétny príklad. Filtre môžeme nechať predvolené, avšak kedykoľvek si ich môžete doladiť. Smart filter je zapnutý, to znamená, že vybrané selekcie sa môžu automaticky zúžiť podľa zadania. Mysliaci mód máme základný a teda môžeme spustiť chat. Ako prvý krok je analýza požiadavky. Tento krok je zodpovedný za to, aby sme sa rozhodli, aký typ úlohy to je a ako sa to má riešiť. Následne sa optimalizuje hľadanie, kedy sa snaží pochopiť zadanie, rozdrobiť ho niekedy do viacerých tematík, problematík, niekedy tam nájsť relevantné odkazy na dokumenty a tak ďalej. Následne Smart Filter tiež na základe zadania sa rozhodne, ktoré kategórie v rámci právnej databázy si vybere. Tu môžeme vidieť, že sa jedná o legislatívu, judikáty a všeobecné súdy Slovenskej republiky, čo bolo dokopy približne 4,3 milióna dokumentov. Z tohto výberu sa vyberú najrelevantnejšie dokumenty a z nich sa následne extrahujú dôležité detaily. Samozrejme je to stále voči zadaniu, respektíve tej najlepšej interpretácii zadania. Čo sa deje následne je, že všetky tieto detaily sa pospájajú dokopy a umelá inteligencia ich v podstate syntézuje a z toho vznikne sumarizácia, ktorý je vlastne výsledný rešerš. Samozrejme, všetky tieto detaily sú sprevádzané odkazmi na ich pôvodné znenie a preto máme akoby dôkaz, že daná časť vo výstupe je relevantná a nie je vymyslená. Ja si ešte medzi tým prepnem vzhľad na tmavý, aby som vám ukázal, že si to môžete aj takto prispôsobiť. Vidíme, že extrahovanie trvá dlhšie, čo je spôsobené tým, že veľké množstvo dokumentov sa dostalo do relevantných, alebo niektoré z nich boli dlhšie a teda skúmanie týchto dokumentov trvá dlhšie. Čo si ešte môžete všimnúť je, že môžete kedykoľvek zazdieľať tento chat aj vašim kamarátom, kolegom a tak ďalej. Tam sme už videli, že prebiehala sumarizácia, čo je ten posledný krok a tu už vidíme výstup. Výstup sa skladá obvykle z chatovej odpovede, kde sú rôzne odkazy. Ku nim si môžeme pozrieť náhľad. Niektoré náhľady majú označené aj konkrétne paragrafy, sekcie a tak ďalej. Takisto si môžeme otvoriť bočný panel, kde máme všetky referencie. Vidíme, že sa tu dostal aj jeden rozsudok, ktorý si tiež môžeme takto v rýchlosti pozrieť. Tiež tu máme odkazy a čo by som vám tu ešte ukázal je, že sa dá aj kopírovať odpoveď, čiže môžete s ňou pracovať niekde inde alebo niekde odoslať, pričom sa zachovávajú aj externé, prípadne interné odkazy.
Okrem toho Lexomat ponúka aj vlastné úložisko, ktoré čoskoro bude aj integrovateľné s Google Driveom. Tu sa ukladajú všetky pripnuté súbory a takisto si tu môžete pridávať aj vlastné súbory a organizovať to podľa potreby. Vyhľadávanie dokumentov má aj vlastnú stránku, kde sa dá aj vyhľadávať podľa dátumu, ktorý si môžete nastaviť podľa potreby. Analýza dokumentu má tiež vlastnú stránku a táto funguje len pre premium užívateľov. A čoskoro chceme zverejniť aj generovanie dokumentov ako vlastnú stránku.